33 skalickým rodinám pribudne nový domov. V stredu 25. mája bola slávnostne prestrihnutá páska nového bytového domu v štvrti Jazerné Pole za účasti primátora Ľudovíta Baráta, viceprimátora Petra Pagáča a investora Antona Haviara za spoločnosť Handba. Skalica patrí v otázke budovania nájomných bytových domov už niekoľko rokov k slovenskej špičke. Bytová výstavba v Skalici je vo veľmi dobrom stave a chcem povedať, že je nadpriemer nad naše mestá v Trnavskom kraji. Treba Trnava, ktorá stavia minimum oproti týmto malým mestám, ako je Skalica, Holíč, aj tam sa hodne stavia. Takže ja si myslím, že tieto menšie mestá robia dobrú politiku tým, že stavajú byty a lákajú ľudí vlastne, alebo teda umožňujú mladým zostať a neodísť inde kvôli bytovej otázke. Je to asi aj tým, že v Trnave je viacej developerov a podnikateľov, ktorí ponúkajú súkromné byty a tým pádom mesto nemá nejakú veľkú potrebu budovať sociálne alebo teda byty pre obyvateľov, ale zase na druhej strane sú to byty, ktoré sú není v súkromnom vlastníctve, ale sú to nájomné byty a dneska nájomných bytov je veľmi málo, takže je to veľmi záslužná činnosť a myslím si, že treba ju podporovať. Bytový dom bol postavený vo veľmi dobrej súčinnosti s dodávateľskou spoločnosťou. Som veľmi nadšený, že sa nám to teda podarilo a máme ešte niečo za sebou rozostávané a pokračujeme ďalej. Mesto bolo ústretové, reagovali na problémy, ktoré boli vzniknuté pri výstavbe, progne sa to riešilo a ešte raz poďakujem mestu a primátorovi mesta, že nám to bolo umožnené. Už o pár dní budú odovzdané kľúče od nových bytov 33 rodinám. My dnes evidujeme 142 žiadostí o mestské nájomné byty. Najväčší záujem evidujeme o jednoizbové a dvojizbové byty. Takže z toho celkového počtu 33 bytov žiadateľov bude uspokojený a výhľadovo na budúci rok ešte bude pridelených 22 bytov. Takže zase poriešime 22 žiadostí. Za novou bytovkou sa zároveň stavia ďalší bytový dom s 22 bytmi, ktorý by mal byť dokončený do konca tohto roku. 25. mája sme odovzdávali 33 bytovú jednotku. Možno aj z tých záberov bolo vidieť, že za ňou sa prakticky hrubá stavba je dokončená, dokončuje 22 bytová jednotka. Ja si myslím, že v rámci bytovej výstavby tieto dva bytové domy sú tým základom a prehodnotíme situáciu. Podľa môjho názoru v budúcom roku pripravíme výstavbu jednej, prípadne dvoch bytových jednotiek, aby sme uspokojili všetkých žiadateľov o nájomný byt. Tá bytovka bola pekná, ja mám dojem, že v zásade tí ľudia využívajú tieto nájomné byty ako byty štartovacie, prídu do Skalice, majú kde bývať, majú zamestnanie. Je to asi správna vec, že sa mesto nejakým spôsobom takto postavilo k bytovej výstavbe. Aká je momentálne situácia v Skalici s individuálnou bytovou výstavbou? Neviem úplne presne, či to na tých záberoch bolo vidieť, ale firma Hand má developerský projekt v rámci tej štúdie, ktorú som mal možnosť vidieť. Vedľa tých bytových domov je plánovaná lokalita pre výstavbu 44 rodinných domov. Podľa mojich informácií je tá lokalita celá rozdelená na dve časti. Tá prvá časť, 22 rodinných domov, je viac menej obsadená, takže po zrealizovaní tejto časti predpokladám, že firma bude realizovať druhú. No a zámerovo sa začína hovoriť aj o individuálnej bytovej výstavbe v lokalite Krivé Kúty 3.